Po dvoch domácich víťazstvách zavítal Bardejov do Detvy, kde sa tieto týmy stretli v boji o finále v prvej lige. Detvianski fanúšikovia verili, že si domáci vybojujú svoj prvý bod v sérii a prišli na štadión v hojnom počte. Avšak v druhej minúte prekonal Polca Linet a Bardejov bol vo vedení. Domáci hokejisti hrali viacero presiloviek, no nepodarilo sa im skórovať. Ďalší gól do bránky strelil Vaško a 2 minúty pred koncom tretiny využil presilovku Cúd a Bardejov viedol 3-0. Na to v bránke domácich vystriedal Polca Orčík, ktorý už dochytal celý zápas do konca. Po druhej tretine, v ktorej diváci žiadny gól nevideli, sme sa spýtali Roberta Pukaloviča, či vidí veľký kvalitatívny rozdiel medzi Tipsport ligou a prvou ligou. Samozrejme, že je to už semifinále, sú tam tie najlepšie týmy. Je to poznať na rýchlosti, ale trošinku je tam rozdiel, čo sa týka hokejového myslenia. Samozrejme, že tréner je v situácii, keď musí niečo spraviť s tímom. Som zatiaľ prekvapený kvalitou. Hlavne prvá tretina bola veľmi kvalitná. S tým, že v druhej tretine už trošku začal hosťujúci tým brániť svoj výsledok. Domáci mali nejaké šance. Očakávam tretiu tretinu. V poslednej tretine bolo na štadióne horúco. Rozhodca neuznal Detve gól kvôli hre s vysokou hokejkou a Bardejovčania hneď odpovedali zvýšením náskoku na 4-0. Od tohto momentu sa situácia vyostrila. Diváci hádzali predmety na ľad, dochádzalo k viacerým potyčkám medzi hráčmi, až nakoniec Bardejov hral presilovku 5-3 a vybojoval si postup do finále v pomere 3-0 na zápasy. Detvianski hokejisti sa rozlúčili s úžasným publikom a poďakovali im za veľkú podporu.